Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Cool combat. Čaká nás level Zvieratko inžinierom. Programovaní inženýri, sinus, cosinus, deskriptíva. Programovaní inženýri, kto je tu inženýr, ať s námi zpívá. Programovaní inženýri, sinus, cosinus, deskriptíva, promovaní inženýři. Silné bojové stroje. Dostatočne jednoduché, aby ich mohlo obsluhovať aj zvieratko. Ciele. Ochraňuj tábor počas 50 sekúnd. Tu máme dve tlačidla. Zvieratko sa presunie ku ľavému tlačidlu blízko robota, ak počuje volať o pomoc lukostrelca. Zvieratko sa presunie ku pravému tlačidlu blízko kanóna, ak počuje volať o pomoc vojaka. Na riadku 3 začína definícia funkcie. Je to ovládač udalosti pre udalosť počutia. Na riadku 5 si zvieratko nájde najbližšieho lukostrelca a na riadku 6 si nájde najbližšieho vojaka. Ak je hovorcom udalosti lukostrelec, takže ak sa rovná lukostrelec, to je ten lukostrelec, ktorého si zvieratko nájde na riadku číslo 5, tak zvieratko sa presunie k ľavému tlačidlu. Ľavé tlačidlo má súradnice 3230. Ak je hovorcom udalosti vojak, to je ten vojak, ktorého si nájde zvieratko na riadku 6, tak zvieratko sa presunie ku pravému tlačidlu. Využijeme metódu choď na XY. Súradnice pravého tlačítka sú 48-30. Tu pomocou metódy on registrujeme ovládač udalosti. Tento ovládač udalosti k udalosti počutia. Tento kód nemusíme meniť. Hrdina bráni túto oblasť. Nájde si najbližšieho nepriateľa, ak ho nájde, tak na neho zaútočí. Programovaní inženýři, sinus, cosinus, deskriptíva. Programovaní inženýři, kto je tu inženýr, ať s námi zpívá. Programovaní inženýři, sinus, cosinus, deskriptíva. Programovaní inženýři. Vidíme, ako zriadko prebehuje medzi tlačítkami. Počúva tohoto strážcu, tohoto lukostrelca a tohoto vojaka. Teraz volá o pomoc vojak. Ovládanie robotom nie je raketová veda. Ide to automaticky. Končím túto lekciu, kde sme sa opäť venovali udalosti, konkrétne pôvodcovi tej udalosti. Venovali sme sa event speakerovi.